Yo, what's up, keďže dnes sa ideme hrať Don't Scream. Tentokrát už budeme mať taktiku proste počas tohto videa, aby som fakt nezomrel ako minule. OK, zatiaľ, to vyzerá v pohode. Chcem myslieť, ale ja to nedávam. Jaj, Andrej, no ale v pohode. Počkaj, uvidíme také monštru, ja ti hovorím, práve láviha, kopačka. To je tak, kde medveď. Kamo, tu je medveď. Kam? Bol celý čas za mnou, hej. Ideme k tomuto. Jelen za mnou? Den kozy den, já jsem galantní jelen. Dámy a páni, tam je pavúk. Tam je pavúk. Pavúk. Mne sa normálne krešla hra z toho. 20.00 sa keby už to tak fakt, že začne. Si napríklad teraz skôr iba objavuje. Skôr by som povedal, že ti aj chcú akože vysvetliť ten príbeh. Andrej! Dámy a páni, to som nečakal. Ako pardon, že som stichol, ale mám taký pocit, že každú chvíľu príde taký jumpscare. Šuhaj. I'm gay, I'm really gay, I'm super duper gay. Dobre, nič tam nebolo, to som rád, ale tu bude taký bubák, také bubáčisko, no. Dal. Kamo. Jerguš, kámo, to som sa vystrašil, kámo, hneď napravuje typek. Dobre, ďalší veľký pavúk. Napríklad, najlepšie je sa nepozerať za seba ani na okolo. Ale ako je pravda, ja som koniec tej hry videl. What the fuck? Dobre, a som si 100% istý. Šuhaj. Bol som doma deportovaný do inej lokácie, či ja som na novej mape, ale vlastne hej, som na úplne novej lokácii. Aby som potreboval baterku by som potreboval, neviem kde. Andrej Kiskaša, to je kamoša, to je holá žena, čo to je? Šuhaj. Bude to nejaká nová lokácia? Tak teraz buď sa rozbehnem, alebo len zmizne. Dúfam, že len zmizne. Jo, ale potrebujem baterku. Tam počkej, tam je baterka. Baterky potrebujem. Nie je dobre nemať sa. To som sa posral skoro. To som sa posral. Teraz podľa mňa tie jumpscary budú veľmi časté. Bežme. Proste byť sám sebou. I'm gonna do my own thing. Oh my gosh, dal som to yes. Nein, Mitternacht. Nie. Parada. 35% complete, hej. Tam je toľko vecí, ktoré som nevidel. OK, tak toto bolo cool. No nič, som rád, že som konečne že som túto hru zahral si, bola to crazy hra. Vidíme sa v ďalšom videu. Bye.